Takže zdravím v komerci ďalšom Orbeci videjku zo série. Je to tu zás. Uterek víta všetkých z nás. Áno, to ďalšie Orbeci videjko. Falen mi posielal speedrun na jedenie Nanuku. A říkal mi, nemáš na čo, nápad na Trash Uterek. Kúkaj toho dementa, čo spravil. Popsicle speedrun. Láduje sa tam tým Nanukom jak trolo. Je to taký speedrun na jedine Nanuku. Ide úplne rýchlo, ale ten kok sa zadrháva, zasekáva. Nezvláda to jeho papula, ten mráz, brain freeze, všetko. Ja som si říkal, ja to zvládnem lepšie. Bol som v Tesku, mali tam jediný podobný tomu bol Twister, lebo to je taký akože ovocný. Je asi aj väčší kus, ale inak tam boli iba Nanuky a bol tam proste Twister, najpodobnejší tomu celému. Lebo ten má v strede tiež takú pevnejšiu časť, uvidíme, aké to bude. Dneska teraz speedrun na jedenie postratého Twistera, áno. Twister, je to tu vážený, mám ho tu, zaujím novú challenge, jedenie Twistera na čas. Ja dúfam, že bude lepšie ako ten týpek, mám celkom odolné zuby voči takýmto veciam, uvidíme, či mi zamrzne mozek alebo nie, aké to bude. Zapínam stopec a započneme toto Trash Uterek videjko. Aj bože, toto milujem. 3, 2, 1... Čo sa tu deje? Čo sa tu teraz deje? To bolo úplne easy. To bolo úplne easy. Stačí iba nedržať to dlho v hube a rýchlo to rýchle, že prehltať, lebo ináč si vrití. Ak sa držíš v tej hube, tak doma ti ho zamrazí do papulu. A teraz cítim normálne... Tyjo, tuto teraz... Toto bude vnútorný boj môjho tela. S tým Nanukom ja som to poslal ďalej, že nech sa s tým trápi telo, nie huba. Joj, ale... Sorry. Lebo tam narval celý nové, kus taká bolesť hlavy jemná, zamrznutá papula, ale toto je brutalita. Tak ja som tam poslal celé 4 kusy, som proste prelotol, že tráp sa s tým ďalej. Demencia. Neviem, ak som mal čas, ale pridávam to na rekord CTR stránku, lebo taký rekord tam ešte není, takže zaujím nový rekord. Mal by som tam už pridať ten z minulého týždňa, lebo som to stále nepridal, takže pridávam na rekord CTR minulotýždňové rekordy. Nikto mi písal, že vytvoril si nový rekord, takže vytvoril som si nový rekord a uvidíme, čo bude na budúc. Dneska ešte jedno videjko, lebo toto je ako odveci proces hračka. Ak sa vám páčilo a lajky od brezdilačky, takýto kontent si zaslúži 300K, nie? Máte krásny deň, lúčte sa vám pivko. Čus. Už je lepšie, už je lepšie. Tak je to v pohode, trošku zamrznuté zuby mám, ale však no, tak ako však no. Čas dobrý, nevdevať.